prichádzam. No len poď, makaj. Už ich vidíš? Áno, vidím. Je tam Julo. Aj s Larisou. To nechne mne. Ale čo? Zdá sa, že improvizujú. Čakal by som tú druhú. Koho? Prieskumničku. Tak domáš. Vždy, keď tu behajú sestra, tak sa ľudia nejaké pašovanie. Teraz poslali toto neviniatko. Stoj! Dobrý. Dobrý deň. Dobrý. Na obchodske? Ja dúfam, že vám nevadí, že behám tak blízko hranice. Snáď si nemyslíš, že ti budeme tlieskať do rytmu, keď sa tu pohybuješ voľne po hraničnom pásme. Čo tu robíš? Kam si sa vybrala? Behať. Chodiť. Toto sa volá rýchla chôdza. Ako sú na tom naši hasiči? Máte nejaké nové správy? No ja dúfam, že dobre. My nevieme o nich veľa. Dobre. Dovidenia. Aké dovidenia? Ešte sme neskončili. Pozem. No poď. Stop. Lepšia otázka by bola, či tí vaši hasiči vôbec niekam odišli. Alebo sú tu niekde v krovinách skrytí a pašujú, kým sa my rozprávame, čo? Prosím? Vy môjho ocka a jeho hasičov upodozrievate z klamstva? Veď oni tam za nás riskujú svoje vlastné životy. Upokoj sa, Ivana. Tak ja som sa išla vyvetrať, aby som konečne nemusela myslieť na to, či je ocko v poriadku. Vy ma tu zastavíte a začnete ho urážať. Nehnevaj sa, Ivana. Prepáč, že sme ťa zdržali. Pokračuj v ceste. Ďaká. A sú to naši hrdinovia, aby ste vedeli, hej? Čo si teraz urobila? Prečo si upustila? Ja si to prehnal. Ja som to prehnal. A to ti nie je divné, že sa tu promenáduje po hranici, namiesto toho, aby oplakávala svojho hrdinu ocka? A tie slúchadla čo? Ha? 100% ju niekto koordinuje. Dobre, Ivanka, učíš sa? Jasné, pozri. Zahľad doprava. Aha. Za toto zhorím v pekle. Klamať je hriech. Počkaj. Robila som si čiarky a zaklamala si im presne 0-krát. To naozaj? Ha? Počúva hudbu. Aha. To behaní robí. Aha. To nemyslíš vážne, toto hry, Jorová. Ja to robím.